Uľavo, zastavu, utekaj. Čo, že koho mám loviť? Ja ťa vôbec ani nerozumiem, to čo za kolegu mi dali? Po ako vyprávaš? To je jedno. Fuj, koho stopuješ. Každého stopuj. Tak dobre, tak utiekol, no a tak čo mám robiť teraz? Neviem si zvyknúť na tvoj prízvuk. Furt nejaký Maďar, alebo čo? Jaký Maďar? Keď ja vychodia z Trebišova. Au, co mnie kopeš, normálny, chceš na bural? Abo co? Zapytaj, pofetovať buzeranti. A pridám, no to pridám. Co ty, zastavu, zaš! Hoj, hej! Dobre, Počkaj, dá, ty aj ty nevieš Ja po to slovensky. vybavím. Nie, ty nevieš po slovensky aj tak. Zastav tam nabok troška. Svetla mu nesvieta, nemá ani stekáčku. Čo má za diery? Hej, Láso, či ak sa máš do piči, pozri to auto, či je v poriadku, ideme skontrolovať. No, tak páni, otvoríme okno. Ty kokš, si aký dofidovaný, k tebe sa ešte vrátime. Otvoríme okno. Áno. Otvoriť sa vrátime. Čo je za bandička toto? Ministranti zhulený. Vodický, technický, občiansky. A asi si aj lízneme. Minimálne ten vzadu. Ja, však daj mu to chlady, daj chytá, To nie je moje auto, asi to tvoje auto. Jak nie moje auto, však ty ho šoferuješ, to si jebel. Lízať sa si kto. Ale daj sa vylíže, tam mne to nezajímá. Kto je tu, jaký? Kto tomu daj, daj mu. Nech sa páči, pán policajt. Jaký chaos tu? Nech sa páči, pane. To čo je toto? Si zobral cére alebo komu? Doklady sem. Však to Ondrejovo auto. A však malý vodický nemáš úplne, aký je spätovaný Však nezajíma, to jeho motor. No a co teraz, však ty si šofer. Ale jeho motor, ja nemám, No a ty keď budeš u obchodzie u druhého, tak co teraz? A však to jeho motor, to je jedno. Ale ty si ho šoferoval, nevieš. To je môj motor. Ale To je môj motor, do piči. Do piči, daj mu to. Ty kokot. To čo si mi dal teraz? Marodku? Kto má rodí z vás dvoch? Či kto vlastne? Tak istý ste. A prečo mi dávaš ty papierky, on je šofér? Či čo ste, dvojičky alebo čo? Na co tu dva dzíry vyvertal? Na co tam pchal? Pejlo? Celý hardzavý motor, cože mu tam koca? Patkanie? Tu co? Zaskúrený Bob Marley. Ďalší. Co je? Co patríš? Nič. No, tak je zničta šec. Mám nervy. Láslo, hýbaj sem, to je tvoja táto handlančina, či čo to je, nerozumiem tomu. Co je tu? Co je tu, ha? Nič. Co to dodrímeš? To kolega mi dal. Kolega si dal? Ja toto nevidel, že by si kolega dal. No, otvor mi kufer. Chcem vidieť všetko. A ty čo? No, otvor kufer, jeden alebo druhý. Doklady. A co to je toto? Doklady Žiacká od auta. knížka z 5. ročníka. A kde má cez za toto? Utekaj! Utekaj! Hej, stoj! Všade, hej! Kde utekáš? Sere na neho! Nebráte sa! Nie, ty, oni sa opreš! Však říkal, že aj ja! Máš právo na chlebičky? Máš právo na risky? A u Bašo dostaneš španielské vtačky. Nemám na nič právo! Ešte dostávam aj cez spisky na toho tučného vedáka, čo ušiel! Pomeď! Miloš, ma naše nepoteší. A? Nepotešíš sa, že?